Plánujete novostavbu, rekonštrukciu alebo modernizáciu vykurovania? Pripravíme vám bezplatný návrh regulácie vykurovania a chladenia v ekosystéme Salus Smart Home na mieru. V rámci akcie získate zdarma návrh regulácie vykurovania a chladenia, schému zapojenia, odporúčanie vhodných komponentov a návrh inteligentného ovládania Salus Smart Home. Systém Salus umožňuje samostatné nastavenie teploty v každej miestnosti, ovládanie vykurovania a chladenia cez mobilnú aplikáciu, automatické časové programy a efektívnejšie riadenie spotreby energie. Pošlite nám pôdorys a my sa postaráme o zvyšok. Akcia platí do 31. augusta. Výhradným distribútorom značky Salus je spoločnosť Thermocontrol s dlhoročnou tradíciou, ktorá zabezpečuje odborný predaj aj poradenstvo. Poskytujeme vám komplexné riešenia pre radiátorové, podlahové, elektrické, teplovzdušné a kombinované vykurovanie. S nami nájdete riadiaci systém pre akýkoľvek typ vykurovania.